Andrea Rimová uvádza svoj nový román Lavína. Predstavte si, že váš život je krásny ako táto obloha. Máte lásku, domov, prácu, plány do budúcnosti a v jednom okamihu všetko zmetie lavína pravdy. Opustí vás nádej a svet je tmavý. Vstúpte do príbehu lavíny, kde sa láska zmení na boj o život. Zmierte sa s tým, že človek musí stratiť, aby získal. Bojujte, až kým nevyjde slnko. Lavína. Novinka z pera Andreji Rimovej. Nenechajte si ujsť temnú romantiku, ktorá vám vyrazí dých.